Ako na folii ušetrím, to je radšej si kúpim sklo. Chápem, no naša EngaroGuard hydrogel folia je vyrábaná cez tie najmodernejšie technológie a pri páde rozloží energiu po celej ploche displeja a dokáže ho ochrániť lepšie ako kvalitné sklo. Navyše, keď sklo padne, rozbije sa a musíš si kúpiť nové. Hydrogel folia sa však nerozbije a po páde sa škrabance na displeji do 48 hodín zacelia. Tým pádom ušetríš, lebo nemusíš kupovať stále nové. Ako často by som mal meniť fóliu? Odporúča sa približne každé 3 mesiace, ale napríklad ja mám túto fóliu už cca pol roka a stále vyzerá ako nová. Aká fólia sa mi najviac oplatí? Záleží od tvojich preferencií, ale u nás máme až 5 druhov fólií. Anti-blue fólia blokuje modré svetlo z telefónu, takže prispieva ku kvalitnejšiemu spánku. Anti-spy fólia tá zase chráni tvoje súkromie, takže ti nikto iný do telefónu neuvidí. UV fólia to je najodolnejšia ochrana displeja na trhu, ktorá sa vytvrdzuje pomocou UV svetla, ktoré ti pribalíme do objednávky. Matná fólia tá má zase špeciálnu povrchovú úpravu, ktorá zabraňuje masnutie z prstov a zlepšuje čitateľnosť displeja na slnku. No a potom klasická fólia, ktorá je veľmi príjemná na dotyk. Ďalšie komentáre budeme riešiť v ďalšej časti, takže ak máš nejaké otázky, napíš ich dole do komentára a nakupuj na Engaro.sk. Buy. Smart. Repeat. Engaro.